Démoni nemôžu robiť zázraky. Diabol a zlí duchovia boli stvorení ako dobrí anieli a potom sa zo svojej slobodnej vôle stali zlými. Sú teda nevyhnutne obmedzení vo svojom bytí a konaní a teda nemôžu robiť zázraky. Zázrak je nadprirodzená skutočnosť, vyhradená všemohúcemu Bohu. Jedine On ju môže uskutočniť, a to buď priamo, alebo prostredníctvom materinského príhovoru Panny Márie, či sprostredkovaním anielov a svätých. Poznámka. Anieli a ľudia pri konaní zázraku účinkujú ako nástroje Božej moci. Nie pre nejakú zdarma udelenú alebo prirodzenú moc, ktorá v nich habituálne zostáva, pretože v takom prípade by mohli konať zázraky vždy, keď chcú. Ide o milosť zdarma danú, ako je milosť uzdravovania, ktorú Boh udeľuje pre nadprirodzené pôsobenie, rovnako ako je milosť prorokovania udelená pre nadprirodzené poznanie vecí. A deje sa to tak u proroka, ktorý nemôže prorokovať podľa ľubovôle, ale len vtedy, keď sa duch proroctva dotkne jeho srdca. Koniec poznámky. Pôsobenie zlých duchov spadá do oblasti, ktorú teológia nazýva mimoprirodzená, preternaturálna z latinského praeter za niečím mimo. To znamená, že môžu robiť veci, ktoré presahujú prirodzené možnosti každej ľudskej bytosti a samotnej prírody, ale nie sú ozajstnými zázrakmi. Zázrak je totiž niečo, čo príroda nikdy nebude môcť sama od seba uskutočniť, respektíve nie takou rýchlosťou či takým spôsobom. Zázrak je fakt, ktorý presahuje prírodné zákony. Na rozdiel od mimo prirodzeného pôsobenia je čímsi, čo sa nedá vysvetliť našim ľudským poznaním, aj keď nie je v rozpore s ľudským rozumom. Zlí duchovia majú väčšie schopnosti ako my, preto občas spôsobujú javy, ktoré sa nám môžu zdať zázračné, no v skutočnosti takými nie sú, pretože zlí duchovia pôsobia vždy cez prirodzené sily a prostriedky a nikdy nebudú môcť urobiť to, čo môže vykonať len Božia všemohúcnosť. Vo svojom podvodnom konaní voči človekovi sa správajú ako obratní prekrúcači, zdatní klamári a vytvárajú veľkolepé udalosti či prekvapivé javy. Všetko toto sú však v skutočnosti len triky a falošné zázraky vykonané so zámerom človeka oslepiť a uskutočniť svoje zvrátené plány. A práve preto, že nejde o nadprirodzené skutočnosti, sú odhalené a premožené zásahom nadprirodzeného sveta prostredníctvom modlitby, sviatostí, svetenín a života v spojení s Kristom. Akýkoľvek pozemský jav je nevyhnutne zapríčinený plodením alebo premenou, teda je potrebné, aby sa uskutočnil prostredníctvom niečoho, čo má miestny pohyb, a to aj vtedy, keby bol od netelesného pôvodcu, keď vlastne nemôže mať miestny podnet. No účinky, ktoré zapríčinujú nehmotné bytosti, anieli alebo démoni, hmotnými prostriedkami nie sú zázrakmi, pretože stvorenie môže reagovať len prirodzene. Preto stvorené nehmotné bytosti nemôžu z vlastnej moci robiť zázraky. O to skôr telesné bytosti, ktorých skutky sa nazývajú prirodzené alebo fyzické,
Svätý Tomáš Akvinský, Suma. Zázrak je záležitosť, ktorá musí existovať mimo bežného poriadku určeného stvoreniam. A toto môže robiť jedine Boh. Keďže všetko, čo koná anjel, démon alebo akékoľvek iné stvorenie z vlastnej moci, spadá do poriadku stvorenej prírody, nemožno hovoriť o zázraku. Svätý Tomáš Akvinský, Suma. Zdôrazňujem, z vlastnej moci, pretože nič neprekáža, aby tieto bytosti anjeli, keď konajú z Božej moci, mohli robiť zázraky, čo sa prijavuje aj v skutočnosti, ako učí svätý Gregor, že existuje anielský chór špeciálne určený na robenie zázrakov. Dokonca píše, že niektorí svätí občas robia zázraky z vlastnej právomoci. A nie len ako na príhovor niekoho. Treba si však všimnúť, že keď anjeli alebo démoni použijú niektoré prirodzené veci na vyvolanie určitých účinkov, poslúžia si nimi ako nástrojmi. Podobne ako lekár, ktorý na uzdravenie použije určité bylinky. Avšak z činnosti nástroja nevzniká iba účinok zodpovedajúci nástroju, ale presahuje jeho schopnosti, pokiaľ nástroje konajú z moci prvotnej príčiny. Je teda možné, že z bežných fyzických vecí pochádzajú aj vyššie účinky vtedy, keď slúžia ako nástroje duchovných bytostí. Aj keď tieto účinky sa v žiadnom prípade nemôžu nazývať zázraky, lebo pochádzajú z prirodzených príčin a predsa sú pre nás obdivuhodné z dvoch dôvodov. Prvý je, že v týchto prípadoch duchovné bytosti dosiahli účinky pre nás nezvyčajným spôsobom, tak ako sa javia úžasné diela nadaných umelcov, keďže nepoznáme všetky tajomstvá ich profesionálnej zručnosti. Druhý je, že prirodzené príčiny používané na vyvolanie určitých účinkov dostávajú špeciálnu moc zo skutočnosti, že sú nástrojmi duchovných bytostí. Svätý Tomáš Akvinský. Keď mágovia dokážu niekedy vyvolať určité účinky, oni pochádzajú od tej inteligentnej bytosti, ktorej mág adresuje svoje slová. Magické praktiky nemajú svoju účinnosť od prirodzeného povodcu, ale od démonov, ktorí robia účinnými magické činnosti. Svätý Tomáš Akvinský. V tejto téme sa katechizmus katolíckej cirkvi vyjadruje takto. Treba odmietnúť všetky formy veštenia, uchyľovanie sa k satanovi alebo k zlým duchom, vyvolávanie mŕtvych alebo iné praktiky, o ktorých sa mylne predpokladá, že odhaľujú budúcnosť. Používanie horoskopov, astrológia, čítanie z ruky, výklad predpovedí alebo osudov, jasnovidectvo a uchyľovanie sa k médiám prejavujú vôľu mať vládu nad časom, nad dejinami a nakoniec nad ľuďmi a zároveň túžbu nakloniť si skryté mocnosti. Sú v protiklade s úctou a rešpektom spojenými s láskyplnou bázňou, ktoré sme povinní mať jedine voči Bohu.
Katechizmus katolíckej cirkvi 9116. Všetky praktiky mágie alebo čarodeníctva, ktorými si človek chce podmaniť skryté mocnosti, aby ich postavil do svojich služieb a dosiahol nadprirodzenú moc nad blížnym, hoci aj preto, aby mu získal zdravie, vážne odporujú čnosti nábožnosti. Tieto praktiky sú ešte odsúdenia hodnejšie, keď sú spojené s úmyslom škodiť druhému alebo keď sa pri nich uchyľuje k zásahu zlých duchov. Aj nosenie amuletov si zasluhuje výčitku. Špiritizmus je často spojený s vešteckými a magickými praktikami, preto cirkev upozorňuje veriacich, aby sa ho chránili. Uchyľovanie sa k tzv. Tradičným spôsobom liečenia neoprávňuje ani vzývanie zlých mocností, ani zneužívanie dôverčivosti iných. Katechizmus katolíckej cirkvi 9117. I keby sa prekročili zákony prírody, alebo sa dokonca pozastavili v zmysle, že by sa zabránilo chodu prírody v tom, čo jej je prirodzené, zázrak nikdy nie je iracionálny. Svätý Tomáš rozlišuje zázraky rôznych stupňov a druhov. Najvyšší stupeň zázrakov sú tie, keď robí Boh niečo, čo príroda nikdy nemôže urobiť. Napríklad, keď sa na tom istom mieste nájdu dve telesá, keď sa slnko vracia späť alebo sa zastaví, keď sa more rozdelí a urobí sa cez deň priechod. Tieto zázraky sú však tiež odstupňované. O čo väčšie sú veci, ktoré Boh koná, a o čo viac sú vzdialené prirodzenému charakteru prírody, o to je zázrak väčší. Druhý stupeň zázrakov je, keď v nich Boh koná to, čo príroda môže urobiť, ale nerobí to tým istým spôsobom. Je v skutočnosti dielom prírody, keď živočích žije, vidí a behá, ale keď žije po svojom uhynutí, keď vidí po oslepnutí, keď chodí po tom, ako bol chromý, toto príroda nemôže urobiť. Zatiaľ, čo Boh to niekedy zázračne spraví, a aj medzi týmito zázrakmi možno pozorovať odstupňovanie podľa toho, do akej miery je vykonané dielo vzdelené možnostiam prírody. Tretí stupeň zázrakov je taký, keď Boh urobí niečo, čo sa bežne stáva v normálnom chode prírody, ale urobí to bez zásahu prirodzeného pôvodcu. Napríklad, keď je niekto Božím zásahom uzdravený z horúčky, čo je iným spôsobom možné aj prirodzene, alebo keď prší bez prirodzenej príčiny. Svätý Tomáš Akvinský. Ako sú démoni prítomní na nejakom mieste? Človek, keďže má telo, ktoré je materiálne i priestorovo rozmerné, sa vždy nachádza v určitom, presne vymedzenom priestore. Hovoríme tomu opisná lokácia. Ak ide o zlého ducha, hovoríme o určujúcej lokácii. Zlý je prítomný v celom priestore, v ktorom koná. Je i celý v každej časti tohto priestoru, ale nie mimo tohto priestoru. Nachádza sa tam, kde pôsobí. Poznámka. Netelesné bytosti nie sú na mieste cez dimenzionálny kontakt ako tela, ale cez dynamický kontakt. Netelesné bytosti, čiže anjeli a démoni, môžu pôsobiť a fakticky pôsobia na telá. Avšak, aby pôsobili, musia sa nejakým spôsobom
dotýkať tiel a to je možné len druhým spôsobom, čiže per contactum virtutis. Uvedené aj v knihe od kňaza exorcistu Francesca Bamonte Diabolské posadnutia a exorcizmus. Koniec poznámky. To je dôvod, prečo ten istý zlý duch môže súčasne vstúpiť do tiel viacerých ľudí a trápiť ich. V takom prípade viaceré ľudské telá tvoria jedno miesto, jeden priestor, kde priamo prejavuje svoju činnosť. Na základe toho však nesmieme upadnúť do omylu a veriť vo všade prítomnosť zlého ducha. Len Boh je všade prítomný. Zlý duch nemá telo a tak nie je viazaný na priestor, ale zároveň platí, že nie je všade. Jeho prítomnosť sa viaže na jeho pôsobenie, ktoré, keďže patrí k obmedzenému bytiu, je nevyhnutne obmedzené. Zlí duchovia nemôžu vedieť všetko o nejakej osobe. Dušu človeka dokonale pozná iba Boh. Panna Mária, anieli, svätí poznajú dušu nejakého človeka len preto, že sa tešia z blaženého videnia Boha a v ňom môžu vidieť aj vnútornú realitu človeka. Na zemi iba vďaka zvláštnemu daru od Boha, aký mali niektorí svätí, môže človek poznať vnútorný stav iného človeka alebo jeho myšlienky. Zlí duchovia nemôžu dospieť k poznaniu nejakej duše a našich myšlienok, môžu sa len pokúsiť svojim dvovtipom a hĺbkou vydedukovať naše myšlienky a to, čo sa v nás odohráva, tak, že budú počúvať naše slová, sledovať výraz našej tváre, skúmať naše správanie a naše postoje, sklony, sympatie, antipatie, prevládajúcu chybu, slabú stránku. Prakticky sa snažia vydedukovať naše myšlienky a naše pocity z vonkajších znakov, ktoré ich prezrádzajú, takým istým spôsobom, ako dokáže pozorný učiteľ vybadať nepozornosť žiaka z určitých malých vonkajších a viditeľných prejavov správania. Vychádzajú z týchto údajov, sa usilujú dopredu predvídať, čo zamýšľame povedať alebo urobiť, ale väčšina našich myšlienok, pocitov a volieb uniká ich poznaniu. Navyše, nemôžu poznať všetky jednotlivé udalosti, ktoré sa dejú vo svete alebo jednotlivé skutky nejakej osoby, poznajú len tie, ktoré sa dajú zistiť vo chvíli, keď pôsobia na tom mieste alebo na tú konkrétnu osobu, či pri výmene komunikácie medzi sebou. Treba ešte dodať, že ich škodlivé pôsobenie voči nám je marené aj zásahmi dobrých anielov, modlitbou a našim stupňom spoločenstva s Bohom. Ako zlí duchovia pokúšajú ľudí. Satan často, aby oklamal svätých a odklonil ich od dobrej cesty, sa tvári ako aniel svetla, ale ich rozvážny úsudok im pomôže rozlíšiť dobro od zla. Takto ich diabol nemôže oklamať, pretože s pomocou Božou vedia postrehnúť prítomnosť zla pod falošným zdaním dobra. Démon totiž používa akékoľvek klamstvo,
dokonca aj nepravé dobro, aby naviedol na zlo. Zdá sa, že navrhuje dobro, ale vnúka zlo. Vie zaodiať zlo tak atraktívne a šikovne, že jeho ponuka na hriech je lákavá a pozvanie k previneniu presvedčivé. Avšak diabolské klamstvo môže byť odhalené s prispením Boha, ktorý dáva svojim služobníkom správny a rozumný úsudok o morálnom dobre veci. Keby sa démon predstavil taký, aký je, čo by znamenalo ukázať zlo v jeho strašnej a devastujúcej negativite, bol by úplne bezmocný a ľahko premožiteľný. Nikto by si nevybral zlo ako také. V skutočnosti zlo, práve preto, že je zlo, by bolo v samotnej bytosti i hneď odmietnuté. Ale Satan sa zakrýva svetlom, predkladá zlo pod maskou dobra a predstavuje neresť ako čnosť. A tak človek, ktorého nevedie duchovná múdrosť, si hneď nevšimne nebezpečenstvo, nevycíti klamstvo a považuje za dobré to, čo je naopak veľmi hriešné. Návrhy diabla však musíme bez váhania odmietať. Vieme, že sa pohybuje ako úlisný had, preto sa potrebujeme rozhodovať pre dobro s pevnou a neochvejnou vôľou. Potrebujeme pevnú vôľu, ktorá je hlboko zakorenená v Božej vôli. Ak chýba takáto stálosť a radikálnosť v dobre, je to, ako by sme kráčali po klzkom povrchu, kde je nemožné udržať sa na nohách a nevyhnutne príde pád. Ak neobstojíme pri prvom pokušení, Satan sa inieť votrie dovnútra srdca, prevezme ho do vlastníctva a bezcitne privedie človeka do hriechu. Svätý Izidor veľmi zdôrazňuje nutnosť odolávať pri počiatočných pokušeniach a dáva rady, ktoré vychádzajú z hlbokej duchovnej a pastorálnej skúsenosti. On sám spozoroval, že na začiatku sú diabolské pokušenia slabé a toto môže ľudí zviesť a spôsobiť, že ich podcenia, ale ak sa im vtedy neodolá, stávajú sa postupne stále silnejšie, a to až tak, že už len ťažko, ak vôbec, môžu byť prekonané. A netreba zabúdať na zaujatie škodiť, ktoré má Satan voči človeku. Ak diabol vynakladá všetku energiu, aby spôsobil pád človeka do hriechu, počas celého jeho pozemského života môžeme si predstaviť, ako vzrastie jeho zloba a okoľko viac ju uplatní, keď nastane koniec života. Preto nikto, aj keď je spravodlivý, si nemôže byť svojou spásou istý. Skôr musí byť pokorný a ostražitý až do konca. Pokušenie je znakom, že kráčame po Božej ceste, od ktorej nás démon chce odviesť. Ako sa to stalo aj Kristovi, keď mu navrhoval zanechať cestu, ktorú mu určil Otec. V skutočnosti Satan nepotrebuje pokúšať ľudí, ktorí mu už patria a nasledujú ho. Tých nepokúša, ale skôr im lichotí. A keď je Božou mocou vyháňaný a musí opustiť niekoho, kto je ním posadnutý, prejavuje s väčšou agresivitou svoj hnev voči človeku, ktorý sa na nešťastie dostal do jeho moci, pretože diabol je nepriateľom každého dobra, nielenže privádza do hriechu, ale aj veľkými pokušeniami sa snaží zabrániť vykonaniu dobra. A to tak, že bráni vykonať dobro tým, ktorí by mohli byť užitoční druhým. Inými slovami, diabol vyvíja dvojakú zhubnú činnosť, podnecuje k zlu a zabraňuje dobru. A v obidvoch prípadoch je výsledok rovnaký.
odporuje dobru, aby zvíťazilo zlo. Kvôli tomuto sa prejavuje nepriateľský voči každej čnosti a stavia sa proti každej snahe o svetosť. Usiluje sa využiť každú možnosť, aby znovu zašpinil, čo my chceme v nás očistiť. Jeho zloba sa ukazuje ešte zákernejšia a skutočne diabolská, keď okrem toho, že robí zlo, využíva aj naše ľudské slabosti. Satan uskutočňuje skúmanie a pestuje vedu zla. Keď chce niekoho zviesť na hriech, skúma s veľkou pozornosťou prirodzenosť človeka, ktorého chce pokúšať, čiže jeho náklonnosti, jeho želania a jeho slabosti. Na ne upriamuje svoje diabolské pôsobenie, keď pracuje s ľudskou krehkosťou, tak prispôsobuje svoje pokušenia temperamentu každého a pokúša ho tam, kde vie, že človek môže ľahko podľahnúť slabosti. Preto sa od každého vyžaduje náležitá bdelosť, ktorá by pripravila ducha na pokušenie. Lebo ono udrie tam, kde sa najmenej čaká. Napokon, pokušenie je potrebné ako skúška našej vernosti Bohu. Nemá sa chápať len ako príležitosť k hriechu, ale skôr ako šanca k duchovnému pokroku. V zjavení sa často používa termín pokušenie, ktorému sa pripisujú rôzne významy. Skúmať, skúšať, dať príležitosť rozhodnúť sa, ale aj významy ako skúška, skúmanie spravodlivosti vo všeobecnosti, skúmanie niečích čností alebo nástroj poznania morálnej hodnoty. Podľa názoru svätého Tomáša Akvinského slovo pokúšať má význam podrobiť skúške, vystaviť experimentu s presným cieľom alebo možnosť spoznať niekoho s jeho prednosťami a potom mu pomôcť alebo chcieť ho bezprostredne podviesť. Démon pokúša človeka, aby ho naviedol na zlo, aby vyšli na javo jeho slabosti, aby ho viedol smerom k hriechu. Niekedy môže prísť pokušenie aj cez prostredníka alebo sprostredkovateľa. Podľa niektorých moralistov môžu pokušenia pochádzať okrem démona a človeka aj od samotného Boha, ktorý chce niekedy vyskúšať našu vieru. Boh môže chcieť, aby človek zakúsil svoju nestálosť, svoj stav závislosti ako stvorenia, vedomie svojej slabosti. Nádej v Boha a dôvera v Neho môžu zmeniť pokušenie na prostriedok askézy a očisťovania. Kľúč psychologického chápania zachytáva v pokušení tri aspekty. Príťažlivosť, záľubu, súhlas. Démon pôsobí iba v príťažlivosti. Vycíti slabosť človeka, dôsledok skazenosti, dedičného hriechu, ktorý ho navádza na zlo, zbudzuje v ňom predstavy, myšlienky a pocity, ktoré sú vábivé a hriešné v psychozmyslovej oblasti človeka. Poznámka. Psychozmyslovým sa myslí buď mentálne vnímanie alebo interpretácia podnetov receptorov zmyslových orgánov. Racionálna psychológia rozlišuje vonkajšie zmysly a vnútorné psychické procesy. Vonkajšie zmysly sú tie, ktorých vonkajšie orgány tela vnímajú priamým spôsobom materiálne vlastnosti vonkajších vecí, zrak, sluch, hmat, čuch, chuť.
vnútorné psychické procesy zachovávajú a oživujú dojmy z minulosti, vnímanie, schopnosť vnímať zmyslami prežité javy, fantázia alebo predstavivosť, schopnosť, ktorá zachováva, reprodukuje, usporaduje a rozdeľuje prijaté obrazy, schopnosť hodnotiaca alebo poznávacia, hodnotí vnímané veci ako užitočné alebo škodlivé, senzitívna pamäť, schopnosť, ktorá skúma minulosť, zachováva spomienky, reprodukuje a pripomína minulé veci. Koniec poznámky. Ponúknuté podnety povzbudzujú človeka k pôžitku alebo k inštinktívnej príťažlivosti a tak prejavuje svoje špeciálne sklony. Démon v skutočnosti nemôže poznať ani myšlienky, ani hlboké náklonosti srdca. V tejto fáze príťažlivosti sa démon snaží násilne presvedčiť človeka, aby súhlasil s pôžitkom, s podnetmi, so zdaním dobra. Súhlas je však činom slobodnej vôle, vedomej zodpovednosti a schopnosti voľby človeka. Pokušenie zloducha nemožno nikdy považovať za rozhodujúci vplyv na rozum a vôľu. Rozum, schopnosť vytvoriť úsudok a vôľa, schopnosť rozhodovať a konať, nespadajú do priamého pôsobenia zlého. Iba Bohu, ktorý môže pôsobiť všade, je možné vstúpiť aj do hlbín srdca a duše. Hriech je teda skutok človeka vykonaný zodpovedne, dobrovoľne a v slobode, keď človek príjme a podporí navádzanie, súhlasí s ním a neodmietne inštinktívnu príťažlivosť. Človek však nikdy nie je pokúšaný nad svoje Bohom darované síly, keďže démon môže konať len s obmedzenou mocou, kontrolovaný samotným Bohom a iba natoľko, nakoľko mu Boh dovolí.